Vaša mačka sa každý deň správa tak zvláštne, že to niekedy vyzerá, ako by s ňou niečo nebolo v poriadku. V skutočnosti však za každým jej bláznivým správaním stojí jasná logika, formovaná tisíckami rokov evolúcie. Dnes si rozoberieme 15 najnezvyčajnejších mačacích návykov, od zhadzovania predmetov zo stola až po nočné bosky. A niektoré vysvetlenia vás naozaj prekvapia. Poprvé, prečo mačka zhadzuje veci zo stola? Položíte pohár na stôl, otočíte sa a o sekundu počujete rachot. Mačka sedí vedľa a pokojne sleduje, ako leží na zemi. Navyše môže úplne cielene zhodiť aj ďalší predmet, pričom sa vám pozerá priamo do očí. Na prvý pohľad to vyzerá ako zlomyselnosť, alebo dokonca pomsta. V skutočnosti je to však komplexné správanie, v ktorom sa spája lovecký inštinkt, zvedavosť a skúmanie sveta. Mačka je prirodzený predátor. Keď udiera labkou do predmetu, v podstate napodobňuje kontakt s korisťou. Vo voľnej prírode si takto overuje, či je obeť živá, nebezpečná a či sa môže pohybovať. Každý predmet na stole je pre ňu potenciálna korisť. Ak padá, kotúla sa alebo sa hýbe, je zaujímavý. Zároveň ide o čistý výskum. Mačky doslova skúmajú fyziku cez experimenty. Jeden predmet sa kotúla, druhý sa rozbije, tretí len spadne. Tieto vzorce si zapamätávajú. Po druhé, prečo vás mačka búcha hlavou? Mačka príde a pomerne silno do vás strčí hlavou, do ruky, tváre alebo nohy. Niekedy to môže byť až trochu nepríjemné. Nie je to však agresia. Je to jeden z najsilnejších prejavov dôvery a náklonnosti. Toto správanie sa nazýva headbutting a má viacero funkcií. Označovanie pachom. Na hlave má mačka žľazy, ktoré produkujú feromóny. Keď sa o vás otiera, doslova si vás označuje ako svojho. Výmena pachov. Nielen, že zanecháva svoj pach, ale zároveň preberá váš a vytvára spoločnú rodinnú vôňu. Prejav lásky. Takto sa mačky správajú len k tým, ktorým úplne dôverujú. Pozdrav. Je to niečo ako priateľské ahoj v mačacom svete. Jednoducho povedané, ak vás mačka búcha hlavou, patríte do jej sveta. Po tretie, prečo mačka šliape labkami? Mačka si sadne na vaše kolená a začne rytmicky romiesiť labkami, niekedy pritom vyťahne aj pazúriky. Toto správanie sa nazýva mliečny krok a pochádza ešte z mačacieho detstva. Mačiatka takto masírujú brucho matky pri krmení, aby podporili tok mlieka. Tento pohyb si spájajú s maximálnym komfortom, teplom, bezpečím a sítosťou. V dospelosti ho mačka používa vtedy, keď sa cíti úplne uvoľnene a spokojne. Ak šliape po vás, vníma vás ako zdroj pohodlia a bezpečia. Je to veľký kompliment. Zároveň si takto pripravuje miesto na spánok, podobne ako v prírode, keď si mačky udupávajú trávu pred oddychom. Ak pritom pradie, znamená to, že je doslova v stave blaženosti. Po štvrté, prečo mačka pomaly žmúrka, keď sa na vás pozerá? Pozeráte sa na mačku a ona pomaly zavrie oči, na chvíľu ich nechá zatvorené a potom ich opäť otvorí. Nie je to ospalosť ani nezáujem. Je to mačací spôsob, ako povedať dôverujem ti, alebo dokonca mám ťa rád. Vo svete zvierat je priamy pohľad výzvou alebo hrozbou. Zatvoriť oči v prítomnosti niekoho znamená maximálnu zraniteľnosť. Keď mačka pomaly žmúrka, hovorí som pri tebe uvoľnená, nie si pre mňa hrozba. Zaujímavé je, že mačky toto správanie používajú častejšie práve voči ľuďom. Môžete jej odpovedať rovnakým spôsobom, pomaly žmúrknuť. Často potom príde bližšie, začne priasť alebo sa o vás otierať. Po piate, prečo mačka hryzie počas hladkania? Hladkáte mačku, ona pradie a zrazu vás uhryzne a odíde. Nie je to zrada ani zlosť. Ide o tzv. Agresiu z nadmernej stimulácie. Mačky sú oveľa citlivejšie na dotyk, než si myslíme. Najprv je hladkanie príjemné, no postupne sa hromadí podráždenie. Predstavte si, že vás niekto dlho štekli. Najprv je to zábava, potom je to neznesiteľné. Mačka hryzie, aby povedala, stačí, už je toho priveľa. Takmer vždy vás však vopred varuje. Chvost sa trhá alebo švihá. Uši sa pritláčajú dozadu, zreničky sa rozširujú, koža na chrbte sa jemne chveje, pradenie sa mení. Ak sa naučíte tieto signály rozpoznávať, uhryznutiam sa dá predísť. Po šieste, prečo mačka v noci behá po byte? Hlboká noc. Spíte a zrazu začne chaos. Behanie, skákanie, rachot. Tomuto javu sa hovorí nočné zoomies. Dôvod je jednoduchý. Mačky sú sumračné lovce. Ich najväčšia aktivita je za úsvitu a sumraku. Domáce mačky cez deň spia, hromadia energiu a v noci ju potrebujú vybiť. Tieto behy sú imitáciou lovu. Prenasledovanie, skoky, útoky. Niekedy reagujú aj na podnety, ktoré vy vôbec nevnímate. Hmyz, zvuky v stenách, svetlá zvonku. Pre vás je to ticho. Pre mačku je to celý svet signálov. Po siedme, prečo mačka zahrabáva jedlo? Nasypete krmivo, mačka príde, ovonia a začne škrabať labkou okolo misky, ako by to chcela celé zahrabať. Niekedy dokonca prinesie papier, hračky alebo oblečenie a zakrie jedlo.
Vyzerá to ako rozmar alebo odmietanie potravy, no v skutočnosti je za tým oveľa viac. Prvý dôvod – pradávny inštinkt. V prírode mačky, ak nedojedia korisť, ju skrývajú, aby si ju nechali na neskôr a nepritiahli iných predátorov. Pach, jedla, šank, riziko. Preto ho treba zamaskovať. Druhý dôvod – teritorium. Mačky môžu niečo zahrabávať, ak sa necítia úplne ako páni priestoru. Je to signál – tu nie som hlavný. Niekedy to jednoducho znamená, že jej jedlo nechutí alebo je porcia príliš veľká. Po 8. Prečo mačka miluje krabice? Kúpite drahý herný komplex a mačka si vyberie obyčajnú kartónovú krabicu. Čím menšia, tým lepšia. Nie je to hlúposť ani náhoda. Je to silný inštinkt. Bezpečie. Krabica chráni zo všetkých strán a má len jeden vstup. Zníženie stresu. Výskumy ukazujú, že mačky s krabicami sa rýchlejšie adaptujú a sú pokojnejšie. Low. Ideálne miesto na prepad. Teplo. Kartón výborne udržiava teplo. Textúra. Je príjemné ho škriabať a hrísť. Krabica je pre mačku zároveň domov, pevnosť aj pozorovateľňa. Po 9. Prečo vám mačka ukazuje zadok? Mačka k vám príde, otočí sa chrbtom a zdvihne chvost priamo pred vašou tvárou. Z ľudského pohľadu je to zvláštne a možno aj nepríjemné. Pre mačku je to však kompliment. V mačacom svete je to forma pozdravu. Pod chvostom sú žľazy s jedinečným pachom, akýsi pas mačky. Keď sa k vám otočí, hovorí: dôverujem ti. Navyše tým odhaľuje najzraniteľnejšiu časť tela. Zdvihnutý chvost je aj znakom dobrej nálady a sebavedomia. Takže nie je to neslušnosť. Je to rešpekt. Po 10. Prečo mačka pije z kohútika a nie z misky? Plná miska s vodou stojí vedľa, ale mačka ju ignoruje a chce, aby ste pustili vodu z kohútika. Nie je to rozmar, je to inštinkt prežitia. Tečúca voda je bezpečnejšia. V prírode je stojatá voda často znečistená. Oddelenie jedla a vody. Mačky nerady pijú tam, kde jedia. Pachy, plast alebo kov môžu mať nepríjemný zápach. Fúzy, úzke misky draždia vibrisy, tzv. Únava fúzov. Najlepšie riešenie je široká miska alebo fontánka, ideálne ďalej od jedla. Po 11. Prečo mačka cvrliká na vtáky? Mačka sedí pri okne, uvidí vtáka a začne vydávať zvláštne cvakavé zvuky. Čelusť sa trasie, telo je napäté, chvost sa hýbe. Nie je to chyba, ale komplexné správanie. Napodobňovanie koristí. Možno sa snaží vtáka prilákať. Tréning uhryznutia. Pohyb čeluste pripomína smrteľný skús. Frustrácia. Vidí cieľ, ale nemôže ho dosiahnuť. Je to nahromadená energia, ktorá nemá kam odísť. Po 12. Prečo mačka útočí na vaše nohy? Kráčate po byte a zrazu na vás spoza rohu vyskočí mačka. Škrabe, hrízie, kope zadnými labkami a utečie. Nie je to agresia, je to lovecká hra. Pohybujúce sa nohy, štyš, ideálna korisť. A prepad je obľúbená taktika mačiek. Typické najmä pre mladé mačky, majú prebytok energie. Ak im nedáte hračky, vyberú si vás a kopanie zadnými labkami je skutočná technika, ktorou v prírode dorážajú korisť. Po 13. Prečo si mačka ľahne na to, čomu sa venujete? Čítate knihu alebo pracujete na notebooku. A mačka si ľahne priamo na to. Odložíte ju a ona sa vráti. Prečo? Žiarlivosť na pozornosť. Pre ňu je kniha alebo notebook konkurencia. Pach. Tieto veci voňajú po vás. Teplo, najmä notebook, tvar, rovný povrch, hirské, ideálne miesto na ležanie. Nechce vám prekážať. Len chce byť stredobodom vašej pozornosti. Po 14. Prečo mačka mňauká bez dôvodu? Noc alebo skoré ráno. Mačka sedí a hlasno mňauká. Do prázdna. Zdá sa, že bez dôvodu, ale dôvody existujú. Volanie. Aj sterilizované mačky môžu volať. Nuda, najmä ak bola cez deň sama. Vek. Staršie mačky môžu byť dezorientované. Inštinkty, nočná aktivita. Aj keď ju okriknete, pre mačku je to stále pozornosť. Po 15. Prečo vás mačka olizuje? Mačka vám olizuje tvár, ruky alebo vlasy. Niekedy aj v noci. A zobudíte sa na pocit brusného papiera. Je to však jeden z najnežnejších mačacích návykov. Sociálna starostlivosť. Takto sa mačky starajú o svojich. Označovanie. Zanecháva na vás svoj pach. Chuť. Ľudská pokožka môže byť pre ňu zaujímavá. Upokojenie. Pomáha znižovať stres. Láska. Tá najúprimnejšia. Mačka olizuje len tých, ktorým dôveruje. Ak to robí, nie ste pre ňu len majiteľ. Ste rodina.